Would you like a fork, sir? Podepsat nedávno zveřejněno. Do piči, kde som? Kámo, ty? Kto do piči si? Čo po mne chceš a čo tu kurva robíš? Jak si sa tu vôbec dostal? What the fuck? To není podstatné, že jednoducho, jak som sa tu dostal, alebo čo tu dosom, alebo toto. To není, kámo, vôbec podstatné, áno, akože, hej, koho to zaujíma, hej. Kámo, čo? Podstatné je to, že teraz pôjdeš točiť video. Jebe ti? Je 1 hodina ráno. Pretože priamo pre teba, jedine úplne pre teba, som ti zohnal úplne z inej dimenzie, úplne z tej 36. dimenzie. Piči, ešte. A tieto video cukríky, takže tu na ochutnáš ich, kamo, robíš ochutnávku. A jednoducho, hej, budeš produktívny. Tak si, kamo, úplne priebaný. Takže buď rád, tak do piči ten telefón a ideš točiť. Ty kokote. A ja idem do piči. Čus. Wow, ľudia, chýbala vám vaša troska? Ja viem, že áno. Vy ma máte veľmi radi, že hej. Hej, takže dneska ideme ochutnať Fizzyho bombóny, yes. Hej. Mám tu príchuť maliny a ultra borisa. Takže hej, uvidíme, že dochutí jak Fizzyho drinky. A hej, to je, že ako väčšinou kvalitná naplň tohoto videa, takže dajte like, odber a nech všetko toto máme. Yes, a bude to crazy. Dobre. Takže hej, ja si myslím, že môžeme začať. Je 1 hodina ráno. Tak 2. Pohoda. Není sa kam ponáhľať. Času dosť. Dobre, ideme na to, ideme to ochutnať a hej. Takže ideme ochutnať najskôr malinu. A bude dobré. WTF, no to vonia ako... Ja nespomínam si na to, jak sa to volalo, ale je to taký, ako taký liek. Som mal ako malý liek. Hej, ale strašne. Vypadá to, že takto. Sú to jednoducho takéto žalé cukríky. A hej. Vonia to dosť chemicky. Vonia to akože extrémne chemicky. Dobre, ideme na taste test. OK, chutí to lepšie ako to vonia, to definitívne. OK, vonia to o dosť lepšie ako to vonia. Vonia to je, ja som kokot, hej, sú 2 hodiny ráno, čo o mne. Nemôžete odo mňa veľa čakať, hej. Nie, chutí to o dosť lepšie, jak to vonia. A... Hej, je to klasické žele. Je to klasické žele. Ja neviem, moc tam tú malinu necítim v tom. Hej. Chutí to ovocne, ale je tak... Neviem, taká špecifická chuť, kde nevieš ani povedať, čo to vôbec za druh ovocia je, ale jednoducho, hej, taká, neviem, je to štandard, žele štandard. Také, čo si aj kľudne v jednote kúpite, alebo kde, hej. Dobre, akože tomuto by som dal, ja neviem, solidne, tak 6,5-7. OK, hej, nič extra, ale zároveň je to celkom v pohode. Dobre,
Ešte tu máme samozrejme Fizzy Ultra Boris, pretože hej, Boris je Ultra a Ultra je Boris. Hej, uvidíme či toto bude chutiť ako Fizzy Drink Ultra Boris alebo nie. Zase to chutí, zase to vonia jak fucking lieky, z lekárne. Extrémne chemicky to vonia, jo. Jeden mi tu aj vypadol. Super, stratil som ho. Geniálne. Takže, OK, má to iný tvar, jak hentie. To je jednoducho taký trojuholník, kužel, niečo také. OK, tak poďme to ochutnať. Tak u tohoto neviem povedať, čo to je akože je. Chutí to zaujímavo. Je to žele štandard, ale také, že nevieš povedať, ako to má príchuť. Tá malina chutí viac ovocne. Aj keď zároveň to ovocie ani tam nerozpoznať. Ale je to taká tá chuť, čo máte spojenú s ovocím, aj keď v podstate nemá nič spoločné s ovocím. Jednoducho ako také cukríky a toto. Ale ten Ultra Boris je tiež ďalšie žele štandard, ale ja neviem popísať. Tieto chute neviem popísať z takého dôvodu jednoducho. Hej, nemá to príchuť maliny, nemá to príchuť Ultra Borisa. Hej, a to je tak, jak vám to popíšem. Neviem teraz koľko to stálo, asi 2 pade, asi. V jednote, no. Akože, hej. Dobre. A toto bolo naplň celého videa, dúfam, že sa vám to páčilo, ja viem, je to vyplňové. Nie vyplňové, ale je to narýchlo zbúchané a krátke video a hej. Sú 2 hodiny ráno. Čo na to povedať? Hej. Už vieme, jak toto video nazvem, bude to ochutnávka Fizzyho bombu cukríkov o 2 ráno. Je to crazy a áno, musí to byť crazy. Hej, ľúči sa s vami vaša obľúbená troska samou. A hej, vidíme sa zase na budúce. Neviem kedy, ale určite čoskoro. Čaute a užívajte života. Čus. A dajte ten odber, samozrejme.